Počas víkendu oslavovali titul na Slovane, v Rotterdame, takisto v Barcelone. Doslova na dosah majú v Manchester City a rovnako aj v Pražskej Sparte. Ani dnes sa nudi nebudeme. Braňo Rado, vitajte. Ahoj. Prajem pekný deň. Asi najviac nás zaujímal zápas Banska Bystrica-Slován, kde tá téma bola úplne jasná. Či Slován využije hneď prvý majstrovský mečbal a že či získa v Banskej Bystrici minimálne bod. Napokon získal dva aj vďaka Fan. O, tri samozrejme, o dva viac som chcel povedať. To znamená, že o, vďaka Čavričovi, ktorý dal dva góly a ktorý je najlepším strelcom nadstavby, to Bela si dokázali, vyhrali 2-1 a za mňa oprávnene oslavujú titul. Bolo by pre mňa prekvapením, keby Slovan po tom všetkom, čo už musel zvládnuť a čo napokon zvládol, a teda najmä minulý týždeň na Žitnom ostrove, ak by si to ešte išiel komplikovať a nechávať do posledného kola, a že by to pod tým Urpínom teda nezvládol. Takže za mňa prekvapený som nebol, lebo už som videl ten slovo na tom žitnom ostrove a videl som, že naozaj tí hráči aj srdcom, aj vôľou, aj všetkým ostatným možným, čo do toho zapojili, to chcú. A vedel som, že to a myslel som si teda, bol som presvedčený o tom, že pod Urpinom to doklepnú. Čavrič má výbornú streleckú formu. No a napokon im to teda, teda vyšlo. A ako si povedal ty, zaslúženie Slávia, 5. titul majstra Slovenska po sebe a celkovo 13. vere samostatnosti. Ja som sledoval Dunajsku v Žiline, bol som zvedavý, ako sa to podpíše na ich výkone, však stále ešte nebolo vlastne o titule rozhodnuté, dokonca tréner Gula aj zaklamal hráčom cez prestávku v kabíne, že Slován prehráva, aby ich nabudil. To ma zaujalo, ale... Ale, ale zaujímavý ťak, určite. A podľa mňa správny, však to, toto mi vôbec nevadia, takéto veci, to je, podľa mňa to patrí presne k motivácii a on je známy, že je dobrý motivátor. Čiže, čiže e, len áno, na Dunajsku sa podpísali celé tie udalosti a z časti, z toho, z, toho, z toho týždňa by som to povedal, že sa stále nevedeli spamätať a vyrovnať s tým, čo sa, čo sa cez víkend v Dunajskej udialo. Z toho som bol trochu sklamaný, ale nechcem ich hániť za ten výkon v Žiline, i keď to nebol taký úplne okuláhodiací futbal. Logicky mali aj, mali aj veľa absencií, ale splnili si svoju úlohu, Krstovič ako ty si spomínal Čavriča, Krstovič dokázal, že je to fantastický kanonier. Vyhrali Hovorím, uvidíme, ano, ale bolo uvidíme no, čo sa bolo, to, bolo narobili sa strašne. No. Bolo, uvidíme hlavne teraz, čo sa bude diať v Dunajskej strede. Tak ako som spomínal minulý týždeň, v akom stave ostane kabína slovaná smerom k európskym pohárom v ďalšej sezóne. To isté platí aj o Dunajskej strede. Bolo by, bolo by pre mňa veľkým prekvapením, keby si Krstoviča udržali, bolo by pre mňa pre, veľkým prekvapením, keby si Kalmára udržali. Pre neho je to asi posledná možnosť ešte sa niekam posunúť a niekam sa predať. A uvidíme, uvidíme toto, aký bude mať ďalší vplyv. Pre mňa je veľmi zaujímavé to, napríklad teraz samozrejme tieto zmeny v kádri budeme sledovať v lete, lebo oni budú dosť... Však vlastne tie terminály sa už, sa už sa, už dozvedáme. sa podpisuje, dozvedáme sa. A pre mňa je veľmi zaujímavé aj to, že Slovan, aj keď chce omladiť, ale tým svojim bardom, tým svojim chlapom, v podstate blížiacim sa niektorým až k 40 už, stále sa na nich bude spoliehať, pretože tí hráči by mali ostať. A títo hráči naozaj sa Slovan v tejto sezóne potíhali, keď si zoberieme že to sú chlapi niektorí, ktorí už majú cez 35 rokov, Kucka, Kankava, Kašia, Mladý Vladovajs, Sa Mladý blíži. Vladovajs junior, bude Sa mať blíži. 34 v novembri, Čavriči ešte po 30, ten oslaví 29 teraz, v máji, ale toto, tých, ktorých som spomínal prvých naozaj, a tí chlapi to odmakali v podstate bez ranení, s nasadením, toto bol 55. zápas v sezóne, samozrejme, boli tam nejaké rotácie, bez toho by to nešlo, ale No ale tie som, tie, som nechytili, tie áno, sa... Áno, to... ale týchto, čo som menoval, všetci títo skúsení futbalisti a stále veľmi dobrí futbalisti napriek tomu veku, by mali slovane ostať aj budúceho. To vyšlo už z tábora veľa si ich normálne von, jasne. Ja som teraz veľmi zvedavý, ako to, čo spomínal Rado, že tie rotácie sa veľmi nechytili, čiže tí, ktorí mali byť náhradou a mali suplovať, aby, alternovať. Si, alternovať, aby si títo odýchli tak vždy, keď nastúpili tí druhí, tak bol problém, tak som veľmi zvedavý, ako Slovan doplní a omladí teda, alebo nejakou omladinou doplní týchto skúsených futbalistov a kto zo Slovana odíde, kto do neho príde. To ma naozaj veľmi zaujíma, pretože ako vždycky tá sezóna potom v lete, alebo tá príprava v lete a ten, to modelovanie toho kádra, je na to veľmi málo času, lebo začíname už v predkolách, naši tástupcovia ja v Poharovej Európe a bude to všetko vo veľmi rýchlom slede, tak som naozaj zvedavý, že aký, aký tréner Vice, ktorý by podľa mňa tiež, podľa všetkého, mal zostať na tehelnom poli, aký tréner aký, aký, aký si vymodeluje. Ja som zvedavý veľmi aj na to, ako zareaguje Dunajská streda, ktorá cíti veľké sklamanie. Veľmi chceli ten titul, nezískali ho, tak zrejme aj sami ešte vidia nejaké, nejaké nedostatky v porovnaní so Slovanom, lebo ako náhle Slovan vypadol z európskych pohárov, tak v podstate v lige nestrácal, 6 zápasov po sebe vyhral a ukázal, že pokiaľ netriešti tú svoju silu na viaceré fronty, takže je v tej lige najsilnejší. Čiže ten káder Dunajskej stredy a chce byť konkurencieschopný. Belasím, tak tiež by mal byť nejakým spôsobom doplnený. Veľmi som zvedavý, že ako to vymyslia na Žitnom ostrove a teda, či sa môžeme opäť tešiť na takú vyrovnanú ligu ako teraz. Slován získal 5 titul po sebe od El Maestra, ktorý získal titul s berú tituly iba Belasí a unisono sa ozýva, z kabiny, že tento titul bol najťažší. Veľmi dobre, dobre to vie porovnať Čavrič, ktorý je v Slovane už vyše 7 rokov a zažil všetkých tých 5 titulov a jednoznačne táto sezóna mu vyšla spomedzi všetkých najlepšie, bol veľmi platným ofenzívnym pilierom a vyjadril sa veľmi jasne, že toto bol ten najťažší titul. Verme teda, že o rok sa situácia minimálne zopakuje. No teraz sme síce nepodcastovali pri tých predchádzajúcich tituloch, ale, ale bavili sme sa samozrejme pri pive o tej lige aj predtým, alebo, alebo v redakcii a práve Áno, však jednoznačne toto bol po dlhých rokoch atraktívny ročník, fantastický ročník vynikajúce zápasy opäť sa zastanem rozhodcov napriek tomu všetkému čo sa, na, čo sa tu teraz popísalo proste veľmi málo zásahov veľmi, ty... veľmi málo zásahov proste do, do, do tých zápasov z tejto, z tejto strany za mňa, za mňa klobúk dolu a ja sa teším na tú ďalšiu sezónu ale som presvedčený o tom že Dunajska to určite nezabali, aj keď som spomenul hráčov, ktorých by ma veľmi potešilo, keby dokázala si udržať. Len som, to je taká moja predikcia, taká, taký môj typ, že asi to nebude úplne jednoduché, ale napriek tomu určite vysklada vynikajúci tým. Môžeme sa tešiť na Trnavu, určite sa môžeme tešiť na Žilinu. Ja sa nesmierne teším na Košice. Uvidíme ešte, čo sa stane, čo sa stane s ďalším barážistom. Čo sa stane ako, s prešovom, lebo... to, ako, to, lebo... ako, to, vypáli. Ja sa teším na tu už teraz sa normálne, lebo po takejto súťaži sa teším, už teraz sa neviem dočkať na ďalšie. A takýto pocit sme mávali predtým málo kedy. Trošku sa vrátim k tomu, čo povedal Marek. Že áno, ako náhle Slovan veľmi nešťastne vypadol s tým Bazileom z konferenčnej ligy, veľmi nešťastne, tak odtedy naozaj netrieštil sily, Čiže v podstate možno, ak by, ak by ten Bazilej vtedy cez ten Bazilej prešiel, tak dnes by sme sa možno bavili o úplne inej líge alebo inej tabulke. Ale keby je keby, zaujímavé je skôr to, že ten Bazilej je už takmer vo finále jednou nohou. A to by som naozaj vtedy, lebo on ani v jednom z tých štyroch zápasov so Slovanom nebol lepší, naozaj v tom kľúčovom zápase, z ktorého mohol Slovan preniknúť do štvrtfinále v tej odvete bol v prvom polčase jasne lepší a tak ďalej a tak ďalej. To všetko vieme. Je teda zaujímavé, že naozaj Slovan nešťastne vypadol s Bazileom a Bazilej možno bude hrať finále v Prahe tej Európskej konferenčnej ligy. Ale dobre, to už je výzva pre Slovan do ďalšieho ročníka, lebo bude hrať ako majster v Európe a podľa všetkého, podľa toho koeficientu, ktorý si aj nahral, by nemal začínať v prvom predkole určite a možno to bude trošku ľahšie tá cesta pre neho dostať sa do nejakej skupinovej fázy. Ja sa vrátim k tým rozhodcom, lebo mne to nedá. Ale aj tí budú pískať v konferenčnej ligi, že, že, opäť sa tento týždeň spomínalo z viacerých strán. Ja si nesmierne napríklad vážim pána Sliška, považujem ho za jedného vynikajúceho bývalého arbitra, ale, ale takisto chápem pána Viládiho, ktorý napísal otvorený list, len nesúhlasím s ich, z ich postojmi. A to aj z toho dôvodu, lebo bola konferencia, kde sa volila rozhodcovská komisia tam majú proste možnosť sa vyjadriť. Presne, vynikajúco to napísal, odporúčam, myslím, že Vladová, no, Vlado, pánčik to bol, v dediku šport, článok o, o ránenej srnke. Vynikajúco to tam napísal a presne tam pomenoval tie veci. Nemôže jeden klub, aj keď sa cíti, neviem ako, ukrivdenie, nemôže vyvolávať hneď revolúciu a žiadať o hlavu šéfa rozhodcovskej komisie. To proste tak nefunguje. Nikde to tak nefunguje. Môžeme s tým nesúhlasiť. Ja sa nechcem zastávať pána Ružbarského, ja mám tiež kamarátov medzi rozhodcami. Nie sú z toho úplne nadšení, že, že je tam tento človek, ale proste sa k tomu dostali a nemôžem na ňo povedať, kri... ja ako novinár z toho, čo vidím, nemôžem na ňo povedať krivé slovo, prečo by som ho mal kritizovať ja ja si myslím, že ten výsledok je taký. Chodie vám na druhú dorasteneckú ligu, ty sa chodievaš pozerať na, na prvú ligu dievčat. Proste ja mám za mňa pocit, aj v tej prvej lige, čo sledujem, druhú ligu, keď si pozriem, že tí rozhodcovia proste pískajú lepšie, objektívnejšie. To je môj pocit a to mi nikto nevezme. Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Ja by som povedal len jednu vec, narazím na majiteľa Dunajskej stredy. Za mňa Dunajská streda emočne absolútne nezvládla zápas so Slovanom a potom už v podstate celý týždeň sme sa síce bavili o futbale a my túžime o tom, aby sme sa celý týždeň po kole mohli o tom kole baviť, ale vyústilo to do takého nezdravého, do, do, nezdravej pointy by som povedal. No ak niekto vyťahol maďarskú kartu, tak to boli, <hý> alebo národnostnú kartu, tak to boli práve, práve z tábora Dunajskej stredy, či Kalmár pre maďarsku tele televíziu, alebo, alebo, pán Vyládi v otvorenom liste, ktorý teda putoval do médií a SFZ, lebo v prvom rade si musím urobiť poriadok doma. V prvom rade si musím vyčistiť tam všetko. Nemôžu sbs napadnúť hráča, nech robí čokoľvek. Nemôžu hráči e proste vyleteť ako, ako s krvavými očami po súperovi a SBS kari idy ich musia držať v lufte, aby niekomu neublížili. Nemôže sa, ja hovorím stále, pamätáme si, nemôže sa pískať pri slovenskej hymne, nech si ich spievajú, hrajú, akú chcú ale nemôžu po Facebookoch, po sociálnych sieťach vypisovať urážky voči slovenskému národu. Nech si, nech si urobia najprv oni poriadok a nech nevyťahujú túto kartu. Toto neznášam, nemám to rád, lebo na to sa strašne ťažko a zle argumentuje. Iba to vyvoláva emócie. Nech prinesie zlepšenia, nech prinesie pozitíva a ja som ho niekoľkrát pochválil za to a celú Dunajskú stredu aj budem, čo robí Predecká, aký, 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 aký uh, vytvorila uh, urobila, uh, na, a urobila Národné centrum v Dunajskej strede akým smerom sa vydali na hlavnom štadióne, však tam je kopa pozitívneho, tak prečo si to káziť týmto? Nesúhlasím, za mňa toto je absolútne cez čiaru červená karta. No človek by čakal, lebo vieme, že šport nie je taký, že potom v zápase vieš vybuchnúť, má tu nejakú logiku. Ale tam Pocit, ale, ale, ja by som čakal, že dobre, tak v nedelu vyleteli kachle, no. povedzme ešte v pondelok, ale ja by som už čakal, že aj v pondelok si každý z nich uvedomí, že aj, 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 toto mi trochu nevyšlo, toto som prehnal. A možno istým spôsobom zmierni situáciu. Ale to sa nestalo. Nie, stále sa prikladalo, prikladalo, prikladalo. A aj to, ako hovorí, to je, to je obrovská chyba. Je to chyba a nerozumiem tomu ani veľmi dobre, pretože už je aj nejaká sebareflexia, lebo, keď, lebo roz, logicky odohráš niečo alebo niečo sa stane, si v tom zapletený alebo namontovaný, tak rozmýšľaš, urobil som toto dobre, urobil som toto, to, to, dobre som zareagoval, dobre, vtedy som bol strašne nahnevaný a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže aj oni na tým určite rozmýšľajú, ale oni neprišli na to, že, že by urobili nejakú chybu. A to je pre mňa obrovským prekvapením, aby päť dní neprišli na to, že urobili chybu, tak... To je smutné. Cez zápas máš nervy, aj my, a to sme starí páni, ale prídeme po zápase do šatni a na všetko je zabudnuté, všetko sa nerieši. Toto sú samozrejme úplne iné, iná situácia, to nechcem porovnávať. Ale za, za mňa to je úplne smiešné, ak niekto povie, že nenávidia Maďarova, že sa tu niečo vyvoláva. Prosím vás, fanúšikovia Manchester United milujú fanúšikov Liverpoolu? Fanúšikovia City milujú, alebo West Hamu milujú Millwall, alebo proste... No, please, mil vol, ty sa milujú. Ty sa milu, no. milujú? Ako, ako o čo tu ide pre Boha? Eška Slován, z, viete, aká Bratislava sa nesie kade všade? Po, všade? A, teraz, a, teraz, a teraz čo? Alebo možno spievajú sa, ja to neviem, možno sa to zle počujem. A teraz niekto tu vyvoláva kvôli tomu nejaké, nejaké proste obrovské... Ako nepáči sa mi to ani toto. Ale, ale upokojme sa v tomto smere, akože kľud. Nikto tu nechce, nikto, nikto neuráža v zmysle... Proste to je futbal, to je rivalita. Snažme sa to rozdeliť, čo je národnostný problém a čo je futbalová rivalita. Toto by to chcelo. Ja viem, že tam sa to... Ako mne to je jasné, že to, že to, že to trošku ako... ako je, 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 v niečom podobné, ale, ale buďme, buďme ľudskí, buďme rozumní. Akože skúsme, skúsme, sa len zamyslieť nad tým, kde to už prekračuje tú pomeznú hradincu a kde už áno, tu už sme to prehnali, tak tu už stačí, už sa o to nebáme, lebo toto už nemá s tými spoločné. Podnosím. poďme do posledného kola ešte, lebo tam ešte môže byť jedna vec zaujímavá. Prvá, či slovám vypravateľné pole v zápase s Podbrezovou, lebo bude vlastne vyhať nad hlavu pohár. A potom je tu ešte jedna vec. Zdá sa teda, že Polievka je zranený. Bansko-Bistrický kanonier, lebo nehral ani teraz, svalové zranenie. Či zase nie v poslednom kole, to neviem, ale má 15 gólov na konte. My 5... sa tu ešte nejdeme baviť o rozhodcoch. Nie, toto to, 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 to <laughs> sa z stále chceš baviť o rozhodcoch. Dáme špeciálny podcast. <laughs> Potom, v januári. A, je tam Čavrič, sa dostal na 15 gólov, no a vlastne Krstovič tým víťazným gólom v Žiline má 17. Tak pravdepodobne, ak teda bude kanoniera kapitán Dukli out aj v poslednom kole. Chce hrať v poslednom kole, tak to má nastavené, tak, tak dá aj rozhovor, uvidíme, takže uvidíme. Takže uvidíme možno sa teda traja ešte na diálku, aj keď teda tí, tí dvaja majú dvojgulové manko na Krstoviča. Ešte možno budeme riešiť možno aj nejakú zmenu, alebo možno ho aspoň vyrovnajú na posty kráľa strelcov. Čiže toto sú také veci, už také kozmetické úpravy. No a potom samozrejme na druhej strane tabulky sa mi páčilo, ako to vyšlo. Ako to vyšlo Trenčanom a, a vlastne zapadlo to ako pucle lebo vieme, ako to bolo s nomináciou na majstrovstvo sveta do 20 rokov, vieme, že je tam kvarteto Trenčanov, vieme, že Trenčín bol namočený ešte o to, aby nespadol na barážovú priečku, no ale Trenčín predposledné kolo zvládol víťazne práve na trávniku Zlatých Moraviec a proste tí chlapci, ktorých napokon Trenčín už pred tým zápasom uvoľnil pre potreby reprezentácie na majstrovstvo sveta do Argentíny, tak tí Trenčania mohli spokojným svedomím odletieť včera, a dúfam teda, že sa im bude nielen im, ale tak samozrejme celému týmu dáriť v Argentíne na svetovom šampionátu. Ja som ten zápas sledoval samozrejme, bol som zvedavý, lebo tá, tieto priame konfrontácie, však to sú najlepší futbal, musím povedať, že to bol jeden veľmi slušný zápas druholigovej úrovne. Teraz sa asi budú na mňa hnevať, ale ja to myslím v tom pozitívnom zase. Nechcem nikoho znevažovať. Bávame sa, o tak tom, daj ligovej. Daj, bávame sa o tom, ale prečo nehrať na dobrej špičkovej úrovni radšej druhú ligu, ako sa trápiť a nebaviť pred prázdnymi tribúnami sa a znechucovať sa v prvej lige. Ako už, to, už to musíme tieto veci niekedy rozdeliť a pochopiť. Keď, na to, keď tam tí ľudia nechcú chodiť sa na to pozerať, keď tí hráči majú druholigovú úroveň, čas z nich, a ak si niekto myslí, že nie, tak potom možno ja sa nerozumiem pod ja balú. Pre Trenčín, včera som bol totiž na štadióne Trenčianskom, No pre Trenčín by bola škoda s týmto štadiónom, ktorý teraz majú krásnym ja hradným ligu. Ja ten, ten keď som to sledoval. Vydikajúci zápas druholigovej úrovne. Za mňa, za mňa toto takto to má vyzerať, lebo bojovalo sa, ako keby hrali o špicu tej ligy. Samozrejme, hralo sa o baráž. Hovorím, ja, ja si, však to nie je hamba pre Boha hrať druhú ligu. Však prečo, prečo? Ja, v každom prípade to bol zápas, kde Trenčín v treťom zápase po sebe získal dokopy 7 bodov a vlastne toho katapultovalo z tej zostupovej zóny do zóny kľudu a pokoja. Čiže František Straka splnil svoju záchranárskú úlohu. Splnil. Splnil svoju misiu. Ivan má ja vo svojich rukách, pretože posledné kolo hrajú v Michalovciach. No a treba povedať, že Michalovciam sa v nadsavbe absolútne nedarí. nedarí. Z deviatich zápasov iba dve výhry, ostatné remízy a prehry. A v podstate s tým nikto nerátal, že by Michalovce ano, mohli takto dopadnúť. Jasné, áno, povedal si, že majú to Zlaté Moravce vo svojich rukách, lebo ak... Vyhrajú... Len pozor, prepáč, jedna poznámka. Zlaté Moravce vyhrali nad Michalovcami naposledy ešte v auguste 2019. Odvtedy 12 zápasov no. nie je. Čiže... To je jedna vec a druhá vec je, že Michalovce hrajú doma. A stačí, Michalovce hrajú za... doma, a stačí áno, im majú za... lepšie vzájomné zápasy. Nie, je. majú o 2 body viac. A navyše. Takže... No, nikto nepočítal s tým, že Ružomberok bude v druhej šestke, nikto nepočítal s tým, že Liptovský Mikuláš možno že skončí tak skoro, nikto nepočítal s ničím, nikto nepočítal s tým, že Duda dneska príde o titul. Však preto ten futbal je atraktívny, zaujímavý a preto nás baví. A... Čím viac je to zamotané, tak tým je to lepšie aj pre toho diváka, lenže ten divák to musí na to reflektovať tým, že na ten štadión sa príde na to pozrieť, len aby sa bolo na čo pozrieť. Ja sa to teraz je... sami páčilo aj to, že ako Trnava zvládla ten potvrdujúci zápas z tretej priečky, to, čo deklarovala na hlas aj urobila, vyhrala jasne pod Rezovej. No a tým pádom budeme ešte môcť sledovať aj Baráž, Európsku konferenčnú ligu, ligu. čiže tá sezóna ešte má stále ešte bude svoje za... náboje. A teda už keď sme pri tých rozhodcoch... 6 trest pre rozhodcu Glovu, ako hodnotíš? Uh takto. Ja nebudem sa ako, môžem sa vyjadriť k tomu, lenže to nie je moja. Ja, ja nie som, v komisii rozhodcov. Ja viem zhodnotiť to, že urobil chybu. Ako majú oni nastavené tie rebríčky, že musí, musí, vychádzať z toho, ako trestal predtým tých ďalších rozhodcov. To proste, to, to tak je. Ak Ferovi vydal za niečo podobné 6 zápasov, tak aj Jožo musí dostať 6 zápasov. Čiže hodnotím to takto. Asi keď predtým Dohal dostal 6 zápasov, tak aj Glova musel dostať. Aj Krúžliaka odpálili jasný. a môže, potom sa môžeme baviť o tom, že či, že či to bolo zásluž Možno, veľa je to, ja viem, zápas, možno, to už predtým. Ale ja možno, že ľudia nevedia, že čo to znamená. Hovorí... Niekto si povie, že to v tejto sezóne akože narátajú zápasy a už bude pískať tu ďalšie. No nie, on bude mať ten trest ešte na začiatku tej... To, preto, preto, to hovo, preto hovorím, že možno, že už, už, už predtým zbytočne dali tým rozhodcom tvrdé tresty, ale už v tom meritku, že sú zbytočné musí tá komisia. Ja si myslím, že sme porobili, porobili chyby, jednoducho keď treba urobia, zachybiť. Ale ja to, keď urobia to... Hrubé chyby je to aj memento alebo nejaký výstražný prst zdvihnutý pre tých ostatných. Však príde že opäť pozor, ja sústreď sa, kamarát, pískaj, pískaj, ako najlepšie vieš, aby sa ti nestalo to, čo sa stalo. Tak tam príde o slušné peniaze. A teraz tam no príde, to bo niekde bolo C400, no prišiel C400 istý spôsob, eur. Prišiel, aj o renome istým spôsobom na istý čas. Príde aj o peniaze. No, tak je na ňom, či sa z toho vyhrabe a dokáže sa dostať na ten level a bude pískať tak, aby si ho opäť začali vážiť diváci, hráči, tréneri, funkcionári, alebo sa mu to nepodarí. Ja keď prídem domov a občas urobím chybu, tak tiež som potom potrestaný niekoľko no. týždňov. No tak chápeš potom tých 6 zápasov. Pôjde z, z disciplinárky a z rozhodcovskej komisie späť na trávniky. Užíval som si aj veľký zápas Prahe, Pražské S, Sparta, Slávia, Strelci prvého polčasu. Šulo Haraslina, Ivan Šranc a potom zápas samozrejme tiež sa bojovalo o titul. Mal úžasné pokračovanie, vyvrcholilo to v 97. minúte pokutovým kopom pre Spartu. O ňom sa tiež veľa diskutovalo, rozhodca. rozprávalo. Rozhodca, <laughs> môžem sa hlásim rozhodca opäť. Skončil zápas, čo bolo prvé? Rozhodca zvládol to stretnutie aj zo strany Trpišovského, samozrejme zo strany Sparty. Takto to má vyzerať. Povedali jednoznačne, urobil nejaké chyby, nevyhol sa im, je to prirodzené, tá jedenáska mohla byť, nemusela byť, ono to bolo... Na... V prvom rade ten, ten slavistický obránca urobil totálnu debilinu, tam sa proste takýmto spôsobom ok, do, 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 tej, do švíkačky, takto sa nejde, ten nám išiel úplne hulvácky. Ale no, šiesta penálta v šiestom zápase po sebe pre, tu nebolo, pre Ale o čom? Tu nebolo o čom. Predtým áno, samozrejme, že... o ale tu to nebolo o čom. fanúšikovia A... sú rozhodne. Lebo... Niekto vybehol na štadión, tak ako sa to stalo v Chrnichene, tak ako sa to stalo v ba ba Barcelóne na Espanole, vieš. Niekto vypenil po rozhodcoch, niekto, niekto sa išiel byť po zápase. Nie. Kľud, kľud, normálne podali si ruky, rivalita a to teda si, ako myslím si, že Sparta Slávia, to, to sú oveľa väčšie nervy ako možno aj u nás Alebo Mňa skôr teší teda, že naozaj, že tí dva naši reprezentanti, ktorí ak sú vo forme a zdraví, tak budú dôležití pre náš tím, ktorý hrá v júni kvalifikáciu na Islandia v Lichtensteinsku a obaja ukázali tie svoje silné stránky. Haraslin to trafil parádne. No a Ivan Šranc ukázal zase to, čo vie. Čítanie hry, výber miesta, dobrý pohyb. Ten gól bol zase presne taký ten jeho. Bol tam, kde mal zaslúžený, taký byť, zaslú... a taký, zaslúžený. Presne. Takže už to vyzeralo na remízu. Áno, Sparta vyhrala. Tiež má 5-bodový náskok a zdá sa teda, že majstrom, majstrom Česka bude Sparta, čo po nejakých internetových diskusiách, po portáloch, ktoré sa trošku venujú nasadzovaniu a tak ďalej a do ďalších európskych pohárov v ďalšej sezóne, že to by vyhovovalo vlastne aj nášmu majstrovi, ak by bola majstrom Česká Sparta a nie Slávia, pretože by to slovo mohlo údajne katapultovať do tretieho predkola. Až. Takže uvidíme, ako to naozaj bude. A tým pádom automaticky má minimálne skupinovú fázu, konferenčnej, konferenčnej ligy čiže, čiže ko to by bolo akože super. A opäť budem len dúfať, že sa k nemu pridá minimálne jeden, ak nie dva ďalšie týmy, aby sme sa mohli rovnako tešiť na jeseň Tak o troch, vie, o troch vieme, ktoré budú hrať Slovan, Dunajská, Trnava a ten štvrtého spoznáme po baráži. Kto pôjde do... Spomínal si Kroningen, tam v podstate hráva náš e, Suslov. Uh, toto Hrával, už, to už asi. Uh, vypadlo z uh, ligy a samozrejme dvakrát po sebe sa tam stal neprijemný incident. Uh, naposledy včera už v 7. minúte prvýkrát zahádzali diváci ihrisko dymovnicami a po 15 minútach síce sa vrátili hráči na trávnik, ale rozhod sa to v zápeti ukončil. Naopak teší nás na samozrejme Hansko, ktorý s Fénordom Získal titul, no a sme sa braňo bavili, že Hansko je taká zaujímavá persona, že on v podstate môže oslavovať titul aj zo Spartov, kde sezónu začínal a teda finišoval fantastickým spôsobom v Rotterdame. No po je šestich to... rokoch vyhral Feyenoord. Áno, áno, a je to sila, že takéto niečo sa podarí. A vlastne David odišiel zo Sparty a aj keď nebol vo Fenorde od začiatku sezóny, tak bol najvyťažovanejší hráč holandského majstra, čo klobúk dole, lebo je to naozaj silná liga. A Určite aj Davidová cena išla hore a jeho prestíž a tiež je to veľmi dobré pre reprezentáciu. No a som veľmi zvedavý, ako sa mu bude ďalej, ďalej dariť a som zvedavý, vlastne Feynord pôjde do Ligy majstrov, čiže som zvedavý, ako to bude ďalej pokračovať. Výborná Tár, robota, Arne Slota. E, nikto, nikto asi nepočítal, že až takto toto Feynord zvládne, Vôbec, či sa zapojí do, tej, do, tej, do toho boja, ale vlastne aj s, takým, s takýmto prestíhom a s takouto suverenitou a na ten Feyenoord sa naozaj vynikajúco pozeralo, ale vrátim sa k tomu Chronichenu a moja otázka znie, komu tým prospiejete? No hlavne ako, oni, hlavne... Kde, kde tí diváci nechali rozum? Ako, ako čo, čo, čo tým získajú? No hlavne oni to urobili, ako sme sa bavili v priebehu mesiaca druhý raz. Isté je, že už sú v druhej lige, že vypadli. No ja si myslím, že po tomto cirkuse, čo predviedli včera s tým čiernym dymom a vybehnutím na ihrisko a tak ďalej, tak ja si myslím, že im odoberú body v ďalšej sezóne, lebo no, oni to predvedli predtým... Dostanú finančnú pokutu, čiže, čiže no. totálne zadl ako hneď na úvod pomôžu, tomu svojmu klubu, ktorému tak fandia. Ešte, ešte ani nezačal účinkovanie v tej nižšej súťaži a už mu hodili polona pod nohy. To naozaj, toto sú, a to máš, to suslov, to sú tí inteligenti. ktorí... to som veľmi zvedavý, ako teraz ja na Tomáša Suslova, lebo samozrejme, mňa až Hrvynchen až tak netrápi, aby sme teda boli úprimní. Viac ma trápi, že ako bude pokračovať kariéra jedného z našich najtalentovanejších hráčov mladého veku, tak som zvedavý, že či tam ostane neostane, a bude sa tam, tam trápiť. trápiť, alebo... Tam. Už holandské oni, médiá vlastne prišli s tým, aj, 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 že určite, určite tam neostane. Netvrdím teda, že viem, že či má klauzulu, nemá klauzulu, ale, ale už to písali v holandských médiách, že boli prekvapení vôbec, že nasadzujú aj hráča ako Tomáš Suslov, keď vedia, že druholigovom týme nebude pokračovať. Že vlastne mohli už teda aspoň dávať šancu, oni sa tomu takto postavili. Čiže tie informácie, ktoré oni majú, jasne, jasne naznačujú, že Suslov tam neostane. Mhm. Fanušikovia pobehovali po ihrisku nielen teda v Hröninchene, ale takisto v Barcelone, tam bolo na programe jasne, meské derby. Espanol, Espanol, hrá teda o záchranu, naopak FC získalo po troch rokoch opäť titul, no a samozrejme a výborná práca trénera Šaviho, Levandovský dvoma gólmi dotiahol Barcelonu k titulu a aj keď sme sa tu viackrát bavili, že oni nehrali nejaký taký futbal ako za Messiho éry alebo v tých rokoch minulých, keď dávali trojky, štvorky bežne, teraz vyhrávali o gólik, ale vyhrávali pravidelne, kdežto madridské kluby pravidelne strácali, zakopávali na posledný Atletico na pôde posledného Elche. Samozrejme, na to sa ale historie pýtať nebude, ale určite. áno, tá Barcelona získala tento titul iným spôsobom, ako na to boli aj jej fanúšikovia zvyknutí. Veľmi veľa čistých kont, na... predvedol brankár, oni veľa zápasov naozaj 1-0, 1-0, 1-0, bolo veľmi často na programe, ale to nikoho nemusí zaujímať. Na, na, konci dňa sa počítajú body, tých získala jasne najviac Barcelona, jasne najviac, a je zaslúženie majstrom. A no Real, čo povedať k Realu? No, tak Real vyslovene naozaj ten... Zakopával, kde sa dalo, a kde Aby, sa nedalo nedalo? A, ne, prácke, a ne, kde sa nedalo a kde sa nemalo. No a tým pádom ponúkol vlastne svojmu Rivalovi túto šancu a ten ju nepustil z rúk. Real to teraz musí zachrániť v Lige Majstrov. Jeden fanúšik Espanolu jasne naznačil, vďaka čomu sa Barcelona vlastne FC dostala k titulu, keď tam dosť dlho výrazne po prioslávach ukazoval, že to bolo všetko vlastne cez peniaze. To si ja osobne nemyslím. E, sú to čarodejníci. Sú to čarodejníci, tak ako to dokázali v Chelsea, keď nakúpia za 600-700 miliónov a nájdu kľúčky, ako sa vyrovnať s platovými stropmi a s fair play. Toto isté robia v Barcelone nepáči sa mi to, robia to v Manchester City, ktorí je vyšetrovaný, robili to v Juventuse, robili to Paris Saint-Germain, nepáči sa mi to. Mne sa páči, keď si to niekto uhrá na ihrisku a aby sme neboli ešte prekvapení, že vlastne sa toto všetko bude prešetrovať a ako hovorím, ak o 2-3 roky alebo o 5 rokov odoberu Barcelóny napríklad za tento ročník titul, lebo späťne niečo nesplní, hovorím, ja fandím Šavimu, nech je to na, nech je to na ihrisku všetko. Fandím mladým Gavi Pedri, fandím Levandovskému, Balde vynikajúci tým, vyskladaný, robota Šaviho, fantastická, len neviem, prečo sa musia opierať o triky Laportu, ktorý proste už raz sedel v base a, a nie, toto, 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 toto mi proste kází ten taký dobrý dojem z toho. A ja nie som ani fanúšik Reálu, ani, ani nikoho, ani Osasuny, ani... Hovorí, že Laporta sedel v base, naši futbalisti včera sedeli v lietadle a nabrali smer Argentína. No, ako... Tešíme sa na tento šampionát a ja osobne teda mám obrovskú radosť aj z toho, že išla tam tá najsilnejšia slovenská výprava. Nikto nešpekuloval, trenčania klobúk dolu ešte v podstate si už naznačoval Braňo, že ešte nemali istotu ligovú a už teda uvoľnili svojich kľúčových hráčov, lebo pre, pre Trenčín to kľúčoví hráči sú. No a tá karma, by som povedal, že sa im vrátila na vílone vyhrali. No a teraz sa už skutočne môžeme tešiť na šampionát. Som zvedavý. Ja som naozaj zvedavý, lebo sú to konfrontácie nie bežné, samozrejme, hmm. lebo už to Fiji. Ma strašne zaujíma vôbec, neviem, čo od toho môžem čakať. Čiže... Ja, som, ja, ja, nechápem, ako, ako sa tam takýto tým dostane, ale asi vie niečo, keď sa tam prebojuje, takže to môže byť presne to zradné a nepríjemné, že proti takému týmu, kde si ako keby papierovo jasný favorit, ale zrazu až na ihrisku sa ukáže tá kvalita a čo to bude znamenať, či sú to viac rugbysti, alebo akým spôsobom sa dokážu presadiť. No, sami povedali, že oni to vedia, však vedia to, že prvé dva zápasy, už veľa naznačia o otázke postupu. Fiji, tam by to malo byť, neklamme si, tam musíme proste vyhrať. Ak, ak chceme splniť cieľ, postupiť do skupiny, Fiji musíme zdolať. Potom je tu Ekvádor, tam by bolo tiež dobre zabodovať. No a Američania sú jasní favorite, favorite tej skupiny. Tam majú proste futbalistov, ktorí už hrávajú hlavne ofenzívny aj za reprezentačné Ačko USA. Uvidíme. Ale veľmi som na tú konfrontáciu zvedavý celkovo na ten šampionát, lebo keď sleduješ aj tú minulosť, že všetky tie hviezdy v súčasnosti, alebo bolo to tak, že najprv zažiarili na tomto šampionáte a potom tí, ktorí naozaj zažiarili, tak tá ich kariéra aj. pokračovala. Však aj Messi, áno, veľa, veľa, tých príkladov je. Čiže som zvedavý, že ktoré nové hviezdy zase objaví tento šampionát, ako treba na tom poslednom, alebo jednom z tých posledných, keď Norsko zdolalo, myslím, niekoho 11 alebo 12-0 a Holanda vtedy 9 gólov. No. To, je to... to, je asi, rekord, ktorý neprekoná nikto. Mohlo by to byť takisto ako v Juhoafrickej republike. Teraz máme Fiji, tam sme mali Nový Zéland, potom sme mali Paraguaj, teraz máme Ekvádor. Ale keď to, skončí, keď, to, keď to, skončí postupom, tak nebudeme mať nič proti tomu. Toto mi presne napadol ten Nový Zéland, že ako sme sa všetci tak nejak automaticky už pripravovali na 3 body a zrazu báz, remiza tam vyrovnávali v nadsledenom čase, ak si dobre pamätám. A nepripúšťame si nič iné z Fidži ako víťazstvo. Čiže uvidíme, ale v každom prípade vtedy sme postúpili, zdolali sme majstrov sveta Talianov a... Chlapci, koľkokrát ste povedali za novinársky život futbalisti Fidži? Ja mám pocit, že sa o nich bavíme vôbec no prvýkrát. No teraz, až teraz. No. Ako, že, hovorím v súvislosti s rugby, s možno, ale, ale som zvedavý, jasné, nechcem hovoriť ani zosmiešňovať opäť, ani len, len je, to, je to zvláštne a teším sa na to. Zase úplne vynikajúce, vynikajúce zápasy a ja dúfam, že teda nič iné, ako si oni stanovili postup. Ale stanoviť postup si podľa mňa musíš, aj keby si mal Brazíliu, Argentínu a Španielsko, poviem príklad, lebo však kvôli čomu hráš futbal? Aby si vyťazil, aby si postúpil, aby si dosiahol úspech. Čiže, ale tu na samozrejme nižšie nejako postup si nemôžeš ale tu je šanca stanoviť reálna. a tu je ešte reálnejšie. Budeme to pozorne sledovať samozrejme. Majstrovstvá sveta 20 ročník bude určite téma naša aj o týždeň. Tešíme sa na vás dneska. Chalani, ďakujem. Tak sa budeme tešiť. Všetkým pekný deň ešte. Pekný deň.